Dobre, takže dneska sme si naplánovali zatiaľ prvý cieľ Kasparov vrch. Vyšli sme z Kuznic od lanovky a je asi pol hodina do východu slnka. Počkaj, Paťo, postoj. Ale co by som dal do pozornosti, iba tento kovček oproti. Gievont. Toto je Gievont, prosím pekne. A to už máme naplánované potom na ďalšiu túru. To si určite tam nádherný kopec, nádherný situovaný, krásny kopec. No je ako chatka, čo to je? Je tam aj chata, hej. Aj toto dole. No, hej, hej. A... Dobre, čas máme krásny, písali na tabuli z Kuznic 3 hodiny na Kasparov a my ideme ani ne hodinu a pol a už sme skoro hore. Chýba nám ešte nejakých 250 výškových 300, tak potom zase trošku vyššie niečo dáme. Dobre, takéto krásne výhľady. Tak zatím. Výstup na Kasparový vierch, Kasparov vrch. Zatiaľ ideme bez mačiek, dá sa to. Chodník vyšlapaný, keďže Poliaci sú početnejší národ ako Slováci, je ich viacej. Takže tá cesta je veľmi dobre vyšlapaná. Na slovenskej strane podobné nadmorskej výške, tam už je to viac menej brodenie sa. Nádherne, ale vietor tu. Nečakali sme, že tu bude až taký silný vietor. Odhaduje tak 15 až 20 metrov za sekundu. Predpoveď bola tak 5 až 10, no ale nevadí. Možno sme iba v takom žlade. Uvidíme. Preto to žijeme, áno, preto to žijeme. Pozerajte na tie výhody. Zas niečo iné, krásne. Na poľskú stranu. Fantastické. A sem ideme na Kasparov vrch. Nádherné niečo, nádherné. Tesne pod Kasparovým vrchom. Je pol 8 ráno. Je tu brutálne veterno. Toto sú chalani dole. Naozaj trošku je to tu vyšľahané, zladovatele, zvetralé a brutálny vietor, hlavne v tom cípe, ako sú dole tí ľudia. Tam asi najviac narazový vietor veje. Tu je teraz bez vetre, celkom fajn. A tuto hore máme Kasparov vrch, kúsok od neho. Tuto už nejakí kolegovia sú hore, takže posledné metre. A pozrieme sa na výhľady, potom vám ukážem viac. Je asi pol 8 ráno, teraz sme vo výške takmer 2000 metrov. Toto je vrchol. A ukážem vám, ako to tu vyzerá okolo, kým chalani prídu. Takáto zvonička na vrchole. Toto je hrebeň. Tam ten najvyšší cíp v pozadí je svinica. To by sme chceli skúsiť. Uvidíme, či sa podarí. A tuto máme slovenskú stranu. Slovenská strana. Západné Tatry. Dohače. Z tejto strany sme vyšli. Čekám na chalanov, za chvíľočku prídu. To je zakopané a skúsime sa vnútri zohriať, obejme si mačky a uvidíme, či to pôjde ďalej.
kopání. Výborně. Jdeme na to? Cześć. Cześć. Je to tam chalani hore vyšlapané? Že či je to vyšlapané, či to není zaviaté snehom? Či je to takto vyšlapané? No, chodník, či je udupaný. Takto jak... Tak. Hej, hej, tak dá sa ísť, hej, hore. Tak. Vychodené. Prosím? O, Svinica. Ja, vy ste neboli na Svinici? Aha. O, zo Žľavu ste išli, hej, nejako. Tak, a na Kasprova, aha, jasné, jasné. Chceli sme vešť na Svinice, ale, ale odpúšťali sobie. Aha, ale vyskúšam. Dobre. No nič, povedzenia. Povedzenia, čaute. Ale YouTube je dužo, tam mám 40 miliónov videní. Wow. Hej. Tak, Slovak. Slovak Treasures, ako poklady. Treasures, hej, hej, hej. Ako poklady, slovenské poklady. Tak, tak. Jo, presne, to je môj channel. Hej, hej, tam budete, no. A nagrievaš teda? Nagrávam, no. Hej, dobre. Svinica nás čaká. Už to nemáme ďaleko. Dáme to, aj keby hromy blesky padali. Dáme to. Nádherné. Nádherné niečo, nádherné. Toto je fantázia. Fantastické. Krásne. Už to je kúsok. Posledné výškové metre a ja sme na vrchole. Celý čas sa ide po hrebení. A tesne pod vrcholom sú ešte také nepríjemné traverzy so sypkým snehom a hlbokými žľabmi. Ale už sme kúsok od vrcholu a za chvíľu to vychutnáme. Potiaľ to z Kasprovho vrchu sme to dali po hrebení, po tomto hrebení až sem hore. Nádherné krásne výhľady. Ešte sa potočím takto, tak to vidíte.
strom. Wcześniej jeszcze jażdżą przez starą leśną. Tam ktoś coś zgubił, chyba co? Nie. Přechod na druhý bod svinice, neschodné, velký prevej, nebezpečí. Nádherné. Schádzame už dole, sme teraz v polke hrebenia, ten posledný najvyšší bod vzadu, tam kde vidíte tie bodky, tak odtiaľ sme zišli a čaká nás ešte asi polovica rovnakej cesty smerom na Kasprov vrch. Vidíte tento vrch? No. Tam sme neboli, až tam vzadu, kde sú tie 3 bodky. Takže už sme dole z Kasprovho vrchu. Dnešná túra bola fakt, že fyzicky náročná, lebo bola to cez 30 km určite. Takže naozaj jedna z tých náročnejších. A ideme sa teraz nájsť, pozrite sa, všade, kde sa pozrieme v Kuzmiciach, je nejaká reštika. Parádne, plné reštiky, živanské, klobasy, všetko možné od výmyslu sveta, len problém je, že všade je to plné. Takže ideme do Zakopaného a tam si dáme s Paťom nejaký argentinský steak.